taký jak ten soplak, vieš, taký, krchla, že vieš, úplne. Kam išiel? Počujem, a išiel oproti nám, my oproti nemu, vieš, traja takto chalani vedľa seba, a on išiel asi meter pred nami, že toto spravil kokot. Ty musíš byť v kamere. Vôbec. Normálne, že to spravil. Vypni to. Vypni to. Pokračuj. To vôbec. Počuj ma. Čo mu to? Žaro. Čo mu to čelo soplakovi z nosa? Nie, on šiel len oproti nám a on to vyzval, že Ale nie on, ale soplakovi, čo trčalo z nosa. sluchátka. Ale jaké? Salko. Salko sluchátka, Nokia. Také vyrábajú pre iPhone, aj ty to máš na iPode isto. Také biele sluchátka. Nemám biele. Ja nemám biele. Ale máš. Nemám. Ty si len nepamätáš. Čo ja som, biele nemám. Ale máš. Máš biele soplákovské. Čo nám povieš, Peter? Že má soplak sluchátka. Počuj ma, kedy mám prísť na ten kupca? Pondelok. Čo ty smiecho? A čo si mi to včera spomínal, že aj Passata predávaš? Ty že najprv predám skúter, potom predám Passat. No? Prečo? A však vlastne Na na čo čo ti? budeme mať